Takže máme tu hromadné výpovede lekárov. Toto sme tu ešte nemali. Alebo snáď mali. Asi už, hej. Ak vydržíte nejaké 3-4 minútky, tak vám poviem zaujímavé príbehy z osobnej skúsenosti, prečo práve by si väčšina tých lekárov nemali zaslúžiť väčšie peniaze a keď sa vyhrážajú proste výpovediami, tak sa môžu vyhrážať napríklad aj smetiari, potom sa tu budeme topiť v odpadkoch, môžu sa vyhrážať učitelia a tak ďalej, proste všetci, lenže ozývajú sa zase tí, čo majú najviac, tak tí majú plnú hubu reči a prístup k pacientom je taký, že každý je len tovar a to vám poviem v týchto príbehoch a preto som presvedčený, že drtivá väčšina týchto doktorov by mali dostať ešte menej, ako proste majú. Pretože ja som od 18 do 30 nebol u doktora ani raz, platím tisíce odvody, tisíce eur odvody a proste nič, 12 rokov som nebol u doktora. Pred 4 rokmi zhruba mala bohužiaľ babka mozgovú príhodu. Volal som záchranku, je asi 700 metrov od jej bytu bola. Bohužiaľ babina už nie je medzi nami. Ale títo zmrdí, že ich tak nazvem, trvalo im to cez 10 minút, pokiaľ prešli 800 metrov. Prvá vec, pacient, budem volať babku pacient, aby som to mal jednoduchšie, ležal na zemi, chrčal bezvedomý. Prvá vec, dajte nám kartičku. A vy ste sa zbláznili? To keď je nejaká autonehoda, tak si pýtate najprv kartičky alebo niečo? To som prvýkrát vybuchol, potom už ako aj chceli volať policajtov na mňa, ale ma vyviedli stadiaľ preč rodičia. Ďalšia vec, tá ošetrujúca krátkovlasá Píp, ktorá bola v tej záchranke ako lekár, najprv teda, keď dostala kartičku, začal jej zvoniť telefón, ona to normálne proste zdvihla. Ahoj, ahoj. A hovorila mužovi, kde má doma polievku a nech si ju ohreje na večeru. To je ako kde sme? To kde sme? Potom som tam už začal vrieskať po nej a ešte mi povie, Píp, že čo chcem, že však má 70 rokov, že čo ako, že chcem. A ty si normálna? Ty si normálna? A potom tu budeš vyplakávať, že chceš väčšie platy? Za čo? Za toto? Nakopať ťa akurát tak do tej riti. Pretože s takýmto prístupom môžeš odísť niekde robiť do Rakúska, do Nemecka a s takýmto prístupom ťa budú hneď za mesiac hnať naspäť odkiaľ si prišla. Čo chcete? Však má 70 rokov. No hovno. To len som chcel. Aby ste sa jej venovali a nie tam si riešili súkromné telefonáty. Ty. A dobre, ďalší prípad. Išiel som zubárovi, pretože za celý život mám 2 blomby a jednoducho som tam išiel, lebo sa mi odlúpilo zo zuba, pretože som zahryzol do kameňa nejakej proste fazuli alebo hrachu. Tak som tam prišiel, dobrý deň, viete čo, odlúpilo sa mi zo zuba, potrebujem to len zabrúsiť, lebo ma to stále proste tam škre, je to ostré. Dobre, sadni si, ale predtým som si to samozrejme tam 3 hodiny vyčkal. Pozerá do počítača. A ty si tu nebol 3 roky. Však a na čo by som tam bol? Predtým som tam chodil 10 rokov. Nič. Zbytočne som zabil 3 hodiny a proste išiel som domov. Reku, dobre, však teda ja si to normálne zaplatím, ja nechcem od vás nič, nebol som na preventívnu 2 roky, tak si to normálne proste zaplatím, len mi to zabrúste a idem preč. Ten šašo vytlačil 2 papiere z počítača, čo bola celá moja karta s tými 2 blombami a povedal mi, že takých pacientov, jak som ja, nepotrebuje. Lebo že som, nejako to povedal, no proste, že som tam nebol 3 roky, takže on takých pacientov nepotrebuje. Tak čo je toto za prístup? Človek ti chce napchať 100 eur, aby si mu za 3 minúty zabrúsil zub? Nie, on takých pacientov nepotrebuje. Takže takýto je prístup
väčšiny lekárov. Ďalší prípad, kožná doktorka. Ráno idete o 6:00. Idete sa zapísať na zoznam, sestrička príde o 6:30. Zapíše sa tam 5-6 ľudí, potom papier zobere, že proste ďalších nestihne tá doktorka vyšetriť. Tak som išiel domov. Reku OK. Na druhý deň som pochopil, prečo ich nestihne vyšetriť. Išiel som tam o 5:00, bol som tretí na zozname. Doktorka namiesto 7:30 prišla o 10:00, zobrala prvého, potom zobrala 2 objednaných, potom zobrala druhého, ďalšieho objednaného a o 12:00 išla dopreč. Takže som sa zase nevybavil. Takže s takýmto prístupom vy nemáte žiadne právo si pýtať nejaké väčšie príplatky alebo nejaké zvyšovanie platu. Ale hovorím česť výnimkam. Potom som bol ešte raz, proste s ladvinovým kameňom v nemocnici. To bolo OK. Aj keď iba prvýkrát. Na pohotovosti, injekcia, blablabla, tabletky, vyšetrenie moču, všetko super. S tým, že som dostal papier, že ráno mám ísť urologovi, vybavené, tam som si to vyčkal, dostal som ďalšie lieky a dostal som pokyny, že pokiaľ tá bolesť bude zase taká, že budem vidieť hviezdičky, čo aj bola, tak mám ísť v noci na pohotovosť. Išiel som na druhý deň na pohotovosť, však ste tu boli včera. No a bol som u doktora a jednoducho tie lieky zaberú za 3-4 dní. Že mám ísť proste na injekciu od bolesti, keď to bude neznesiteľné. A čo? No a hovno. Takže takýto prístup si fakt nechajte a nepýtajte ani cent navyše, lebo minimálne polovičke z vás by som ešte zobral. Za to, jak sa chováte k ľuďom.